Ahojte, a ja vás vítam pri najnovšom videu. No a v dnešnom videu by som vám chcela porozprávať o tom, čo mi pomáhalo zmierniť moje tehotenské nevoľnosti v prvom trimestri. Mám tu zapísané nejaké tipy. Ja som patrila k tej časti žien, ktoré tehotenské nevoľnosti fakt prevalcovali a neboli to že ranné nevoľnosti, ale boli to ranné, obedné, aj večerné, aj proste celodenné nevoľnosti. Bolo by proste zle. Ten prvý trimester bol náročný a patrila som dokonca k tej skupine žien, ktorá aj zvracia v tom prvom trimestri. Tie nevoľnosti sú veľmi individuálna vec, niekto ich má mierne, niekto ich nemá vôbec. Ale niektoré ženy majú teda riadne a niektoré ženy dokonca majú nevoľnosti počas celého tehotenstva. Toto našťastie sa mne nestalo a mne naozaj s koncom 3. mesiaca tie nevoľnosti zo dňa na deň odišli. Tak ako proste prišli, tiež prišli tak zo dňa na deň a takto aj odišli. Ale keď prišli, tak ma teda riadne prevalcovali a na niekoľko dní ma naozaj položili na gauč. A nebola som schopná v podstate nič zjesť, iba som behala z gauča na záchod sa vyzvracať a naspäť na gauč, takže som začala skúmať, čo by mi tak mohlo pomôcť to trošku zmierniť a čo by mi mohlo, čo by mi mohlo pomôcť prežiť ten prvý trimester. Každá žienka to má inak, takže ak chcete otehotnieť, nechcem vás týmto videom vystrašiť. No a ak ste si hľadali nejaké tipy, že čo pomáha na nevoľnosti, tak pravdepodobne to zažívate a držím vám palce, dievčatá. Vedzte, že väčšine z vás by to malo skončiť tým 3. mesiacom a fakt vedzte, že zo dňa na deň vám začne byť dobre a budete mať veľa energie a bude to super. Držím vám palce. Teda poďme na moje tipy. Ja som si čítala veľa článkov o stravovaní, o tom, čo by mohlo pomôcť a tak. A taký najzákladnejší tip, ktorý som našla, bolo nebyť hladná, pretože hlad, paradoxne, zhoršuje tie nevoľnosti. Prázdny žalúdok, naozaj to môžem potvrdiť, že keď som mala prázdny žalúdok a bola som hladná, tak to bolo zle a vedela som, že mi príde zle a že ma bude napínať na vracanie práve z toho, že som hladná. To bol prvý tip, ktorý som si aj našla a takže som sa snažila do seba dostať niečo drobné, napríklad slané tyčinky alebo piškoty, proste len také tie drobné veci, ktoré si pozobkáte, lebo zase som nemohla zjesť niečo veľké, lebo aj z toho mi bolo špatne. Takže to je taký prvý tip a naozaj vám odporúčam, proste snažte sa nebyť hladné, ale nie je dobré sa úplne prejedať, lebo mne v môjom prípade, keď som mala potom plný žalúdok, že som sa najedla dosyta, tak mi bolo opäť zle. Čiže iba si dať niečo fakt drobné, 2-3 chrúbky, aby som proste mala zaplnený žalúdok na nejakú dobu, na nejakú hodinku, ale proste ten žalúdok nezaplniť, lebo to mi bolo ešte horšie. Ja bez toho, aby som niečo drobné zjedla, som sa nemohla ani napiť, lebo mňa ešte aj z tej vody potom napínalo, keď som mala prázdny žalúdok. Takže to bol prvý tip, ale tento tip ma nepostavil z gauča. Ale pomohlo. Potom som sa stretla s tým, že pomáha zázvor. Zázvor je taká paradoxná vec, niekto odporúča v tehotenstve, niekto nie. Ja som si dala párkrát zázvorový čaj, ale priznám sa, že mne nechutil. Mne ho nepustilo piť, proste nechutil mi. No je pravda, že keď som si ho dala a keď som si vypila zahrnček zázvorového čaju, tak som sa potom dokázala ďalej nejako najesť a dokonca som občas až pocítila hlad. Zázvor vám môže pomôcť, ale opatrne s ním, pretože on dosť prekrvuje telo a nemusí to byť dobre v tom prvom trimestri, ale veľa ľudí ten zázvor odporúča a naozaj pomáhal, zlepšil to, posadil ma na gauči do sedu, ale nechutil mi, takže som ho nemohla nejako veľmi piť. Čo mi chutilo bola kola a takéto veci, to som pila, plus je tam aj troška cukru, takže máte z toho aj nejakú energiu, takže kola áno. Ten zázvorový čaj mi nechutil, ale čo týka zázvoru, tak som si kúpila také zázvorové cukriky a tie som cmuľala, hlavne keď som bola niekde na verejnosti a potrebovala som zabrániť teda pozvracaniu sa na verejnosti. Tak cmuľanie mi pomáhalo to tak nejako potlačiť a upokojiť ten žalúdok. Neviem, či to je úplne zázvorovými cukrikmi, pretože som čítala, že niektoré ženy si dávajú obyčajné hociaké lizatka
Niektoré zase odporúčajú zázvorové lizátka z lekárne, takže neviem, či je to aj tým zázvorom, alebo skôr tým, že sa niečo cmuľa. Ale mne naozaj tie zázvorové cukriky, také od verbeny, to mi pomáhalo napríklad aj vo fitku, pretože som sa snažila cvičiť. Keďže tie prvé dni boli u mňa fakt náročné, tak som sa potom pýtala lekára, že čo teda jesť alebo nejesť, alebo čo mám robiť, pretože som si myslela, že akože to so životom nedám. A on mi povedal, že sa mám vyhýbať proste všetkému nejaký ťažkému vajciam, vypražanému. Niekto nemusí zniesť mäso. A on proste povedal, že naozaj minimálne porcie, ale snažiť sa jesť zase častejšie. Tiež som sa dočítala, že niekomu robia zle paradajky a citrusy. Tomu som sa tiež vyhýbala, pretože naozaj bolo pomele, ktoré som zjedla, mi bolo veľmi zle, takže potom musím povedať, že asi to bude teda tými citrusmi a to. A veľmi som mala chuť na kyslé, napríklad na také tie kyslé zelené jablka, ale nikdy sa neudržali v mojom žalúdku, takže síce som ich z chuti zjedla, ale potom mi nepomohli. Keďže mi bolo dosť zle, hlavne do obedia, tak som prestala ráno vstávať, pretože ja som do tej doby vstávala dosť skoro. Neviem, či je to pre vás skoro, ale vstávala som okolo takej 7, niekedy už do 6, keď manžel išiel z domu, tak som aj ja išla a išla som pracovať. A to som robila aj na začiatku teda tehotenstva, ale jak som vstala tak skoro, tak mi fakt prišlo veľmi zle a iba som sa presunula na ten gauč. A to som prestala robiť a povedala som si, že budem proste spať, dokým sa mi bude dať, dokým budem mať chuť. A začala som teda v tom prvom trimestri spávať do nejakej 9, pol 9 ráno. A toto urobilo v tom mojom celom dni dosť veľký rozdiel. Nie, že by som sa zbavila nevoľnosti, ale rozhodne tie doobedia som mala také miernejšie a už som nebola iba na gauči, ale už som mohla ísť za počítač, prestala sa mi tak točiť hlava. Neviem teda opäť, či to môže súvisieť s tým, že som spala dlhšie, ale veľmi mi to pomohlo, tak chápem, že toto je niečo, čo nemá každá z vás ako nejakú možnosť, ale ak by sa vám podarilo sa lepšie vyspať alebo môcť si dlhšie pospať alebo ísť večer skôr spať, určite choďte a snažte sa spať viac ako spíte bežne. Ja viem, že toto je taký luxus prvorodičky, že až v môjom prípade, že teda robím z domu a nie som nikde zamestnaná, že vlastne na voľnej nohe, takže ja keď sa chcem vyspať do 9, tak môžem a chápem, že toto nemôže každý, kto napríklad chodí niekam do práce alebo má doma menšie deti a tak, ale pokiaľ sa vám dá, mne toto veľmi pomohlo dopriať si viac spánku a to ráno mať ešte proste pomalejší rozbeh, to mi veľmi pomohlo. Dietne som teda obmedzila tie vajcia, mäso vyprážané, paradajky som jedla, citrusy a mliečne výrobky. Som jedla iba tie bez laktózy, ale tie jem bežne bez laktózy, no snažila som sa ísť skôr do rastliny, ako nejaké sojové jogurty a tak. Lebo gynekolog mi povedal, že aj práve mliečne výrobky môžu zhoršovať tie nevoľnosti. Keď som túto dietu tak uchopila, zistila som, že vlastne ani neviem, čo môžem jesť, ale tak naozaj som sa snažila tak dzopkať a dávala som si napríklad chlebík so šunkou alebo proste takéto nejaké malé drobnosti. Vývar mi veľmi chutil, ale častokrát to nebol vývar, ale iba výfonka. Ale akože, chápeme sa, tak začalo mi byť troška lepšie. Ale nebolo to tak, že celý deň, boli to také vlny, ale pre mňa bolo dôležité to, že som začala fungovať nejakým spôsobom, pretože tie prvé dni, to som naozaj nedokázala sa odlepiť z gauča a nejako fungovať a niečo robiť. Ale už keď som tak nejako tú dietu uchopila a začala som skúmať, čo mi robí dobre, čo mi nerobí dobre, tak som sa aj tak nejak rozhýbala. A veľmi mi pomáhali banány. Banány aj zasytili, tiež som si dávala banány do smoothie. Smoothie bolo super jedlo, pretože som si tam dala aj špenát, aj nejakú ďalšie ovocie, zeleninu. A vlastne som to vypila, takže to bolo malé, ľahké a zároveň syté a ešte aj výživné, takže smoothie som si veľmi často robila v prvom trimestri, pokračujem aj teraz. Ale aj banány samé o sebe mi veľmi robili dobre, mi tak upokojovali žalúdok, zasytili, takže banány možno vyskúšajte. Tiež som mala chuť viac na studené jedlá ako teplé jedlá a tiež mi tie studené jedlá robili dobre, takže dala som si aj zmrzku, hoci bol december, ale fakt mi to robilo dobre. A mám tu ešte napísané, že fatra.
Fakt, nápoj Fatra, tá s tým červeným vrchnáčikom, nie tá Fatra Extra, lebo tá nie je vodná pre tehotné, ale Fatra s červeným vrchnáčikom. Vypila som niekoľko fliaž za ten prvý trimester a Fatra mi robila veľmi dobre, naozaj tiež mi tak asi nejako pomenila v žalúdku tie kyseliny, neviem, nerozumiem, ale bolo mi veľmi dobre. Pomáhala mi aj obmedziť zvracanie. Snažila som sa hýbať, chodila som, keď som mala také lepšie dni, aj do fitka. Keď som mala horšie dni, tak iba na prechádzku so psíkom trošku. Snažila som sa, cmuľala som pri tom cukrík, ale naozaj sa troška prejsť na čerstvom vzduchu. Chcelo to občas veľa námahy vyraziť, ale bolo to super, takže ak máte nejakú možnosť sa ísť aspoň troška prejsť, prekonajte sa, choďte. Tu mám dve také tipy. Prvý bol ten, že keď ma bolela hlava, tak sa mi zhoršili aj nevoľnosti. Takže ako náhle ma začínala boleť hlava, hneď som si dala do difúzera levandulový olej a keď to neprešlo a cítila som, že sa mi tá bolesť hlavy stupňuje, dala som si Paralen. Lebo som prišla na to, že pokiaľ tú bolesť hlavy nechám plynúť, mala som občas také bolesti, že trvali celú noc a ráno boli ešte horšie a potom ten deň, po takej tej až migréne, bol hrozný, čo sa týkalo nevoľnosti. Takže som si povedala, že radšej si dám Paralen, aby to proste prešlo, tá migréna, aby to nešlo do takéhoto extrému. A veľmi veľký rozdiel ešte u mňa urobil magnézium. Som tak dosť náhodne v jednom videu počula, že to bolo o nejakej výžive v tehotenstve a práve ona tam hovorila, tá pani, že ak vás trápia v prvom trimestri vlastne nevoľnosti, dajte si magnézium napríklad večer, že magnézium je vlastne základný minerál a môže vám veľmi pomôcť, pretože vám môže chýbať. Napriek tomu, že v tých tehotenských vitamínoch nejaká časť magnézia je, možno to nestačí pre to vaše telo. A ja som si naozaj začala dávať večer magnéziovú tabletu, takú tú retro, taký retro obal, mám to nemyslím, proste magnézium, alebo som si večer pred spaním vyšumela takú šumivú ešte tabletku, proste dala som si extra dávku magnézia. On mi mohol chýbať magnézium aj naozaj kvôli tomu, že som bola vo fitku. Keď som to začala robiť, tak som naozaj mala pocit, že tie nevoľnosti som dostala pod nejakú kontrolu. A hoci sa mi aj potom stalo, že mi prišlo zle, že som sa pozvracala, už to nebolo na každodennej báze. Skôr ma tak akože počas dňa naplo to, hej, ale zvracanie mi potom, čo som začala doplňať magnézium, ustálo a už sa mi to stalo potom iba párkrát za celú tú dobu nejakých 3-4 týždňov. To magnézium bolo pre mňa takou veľkou zmenou, čiže toto vám odporúčam tiež. No a potom mne veľmi robili zle napríklad pančuchy, keď som mala, lebo ja rada som nosila v zime pančuchy, ale nemohla som nosiť ani pančuchy, ani klasické rifle, ani nohavice. Proste napríklad tieto tepláky, čo mám teraz, oni nie sú tehotenské, to sú klasické, ale ja som ich v tom prvom trimestri nemohla mať. Ako náhle som mala niečo tuto na bruchu, že ma to tlačilo, alebo dokonca vyššie na žalúdku, bolo mi zle. Takže ja som si kúpila v tom prvom trimestri už tehotenské legíny a tehotenské rifle. Má voľný pás je dodnes na nich, ale veľmi mi to pomohlo opäť troška zmierniť niektoré nevoľnosti. Tiež som často mala oriešky. To mi poradil môj gynekolog, že mandle sú veľmi dobré takto na tehotenské nevoľnosti, že dať si proste pár kúskov mandly, jednak vás to zasytí, je to drobné a tiež to upokojuje žalúdok a naozaj môžem potvrdiť, že to mi veľmi dobre robilo tie mandle. Snažila som sa vyhýbať aj lepku, ale to je už moja individuálna vec, lebo ja som na to proste prišla, že ja som ani pred tehotenstvom nejedla nejako veľa pečiva a keď mi začali tie nevoľnosti, tak som aj ja začala jesť veľa pečiva, lebo som si myslela, že mi to pomôže, ale ja som z toho mala krče v žalúdku, čiže ja som musela to pečivo vypustiť a opäť iba si dať, keď jeden kus pečiva do dňa, viac nie. S tým som mala problémy ja vždy. A takže toto je taká vec. To a veľmi rada som mala napríklad guličky do mlieka, také tie detské sladké. To bolo opäť malé, dalo sa to rýchlo pripraviť. Mala som pár nocí, kedy som to jedla aj o polnoci, pretože mi proste bolo zle, zobudila som sa hladná, bola som cikať a zrazu som vedela, že nemôžem ísť spať, lebo ma začalo napínať, takže proste som sa musela nájsť, tak tie guličky boli tiež super. A moja babka
a mi ešte poradila, že jej veľmi dobre robí sušené slivky. A toto som ja neskúšala, ale môžete vyskúšať, možno vám to pomôže. A aby som to zhrnula, tak veľmi mi pomohli banány, magnézium, mandle, kola, fatra, vývary, keď sa mi chcelo pripraviť, studené. To je asi takých 7 vecí, ktoré mne osobne veľmi pomohli. Samozrejme klasická rada, nebyť chladná, to sa aj u mňa osvedčilo a snažila som sa zabrániť migréne, keď nastupovala, pretože keď u mňa prepukla, tak sa mi tie nevoľnosti zhoršili. A tiež som sa snažila hýbať, ale to už každý, aké má možnosť. Dôležitý typ, veľa spánku som si dopriala. Fakt som si dopriala, netlačila som na seba v ničom, snažila som sa vyhýbať stresu a spala som dlhšie. Spala som dokedy som mala chuť. Pokiaľ máte takúto možnosť, tak ju využite. Tým by sme si to tak nejako zhrnuli. A to je asi všetko. Mne, čo tak nejako som prišla na to a naozaj keď som začala dodržiavať tieto typy a to magnésko a banány a tak sa to naozaj u mňa troška zlepšilo, ale nemôžem povedať, že by som sa tých nevoľností zbavila. To nie, ale boli pre mňa prežiteľnejšie, takže tak dúfam, že niekomu tieto typy pomohli. Držím vám veľmi palce, verím, že tak ako mne skončili na konci prvého trimestra tieto nevoľnosti, tak verím tomu, že aj vám to rýchlo prejde a ak si teda tehotné, no a budeme sa vidieť pri ďalšom videu. Čaute!